Impact rezidencia, lukratívna poloha, nízkoenergetické náklady, priamy prístup k hlavným dopravným ťahom. Ponúkame na predaj luxusný jednoizbový byt, vstup čipom, cez dizajnovú vstupnú halu, ktorá sa nesie v jednoduchom, ale modernom duchu. Výťahom sme sa pohodlne dostali na druhé poschodie, kde sa daný byt nachádza. Do bytu sa vchádza cez schodu v hotelovom štýle a vchodovými bezpečnostnými dverami v šerloch. Boli sme ohúrení netradičným dizajnovým štýlom a výborným dispozičným riešením, ktorý využíva plný potenciál výmery, ktorá je 34 m2 plus balkón. Každý detail v byte bol poctivo vyberaný. V byte je videovrátnik, centrálna klimatizácia, podlahové kúrenie, nábytok na mieru a elektrické žalúzie. Komunikácia s klientom je dôležitá. Kúpeľňa spojená s toaletou disponuje vaňou, množstvom úložného priestoru a práčkou. Praktická kuchynská linka v modernom dizajne na mieru je vybavená závesmi soft close pre pohodlnú manipuláciu. Kuchynský ostrovček s prírodným kameňom dotvára celkový dizajn kuchyne. Spiaca časť je vybavená značkovou posteľou, matracom a krbom, ktorý zväčšuje pocit pohodlia. Pridanou hodnotou je balkón smerujúci do pokojnej časti. Možnosť parkovania v podzemnej garáži.